jeszcze rok. 30 sekund. Ja by som nerobil kampaň, že? Robte. 10. Dobrým dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS na tému, ako mizli peniaze určené pre kúpele sliač. Informovať vás bude predseda SAS Richard Sulík. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Som nebol z ničoho podozrievaný, dám si dole okuliare. A teraz k téme. Kúpele sliač je klenotom slovenského kúpeľníctva. Je to jedna z mála kúpeľov, sú to jedna z mála kúpeľov, ktoré patria štátu. A tam sa diali aj pri určených peniazoch určených pri tejto kúpele naozaj podivuhodné veci. Tak v minulosti to bola naozaj výkladná skriňa. Myslím si, že najmä zo stredného Slovenska si to ľudia veľmi dobre pamätajú. Ale potom v divokej privatizácii si tieto kúpele uchmatol vtedajší minister zdravotníctva, volal sa William Soboňa. No a keď sa zmenila vláda v 98. a nastúpila prvá Dzurindová vláda, tak okolo týchto kúpeľov bola bitka hadka a nakoniec štát exministrovi zdravotníctva Williamovi Soboňovi tieto kúpele zobral a previedol ich na Fond národného majetku. A odtedy kúpele čakajú na rekonštrukciu. A toto je aj vysvetlenie, prečo vec ako kúpele, lebo iné kúpele patria pod ministerstvo zdravotníctva, ale zrovna tieto kúpele sliač, patria pod ministerstvo hospodárstva a síce Fond národného majetku, ktorý sa neskôr premenoval v 2016 roku na firmu MH Management, tá je v 100% vlastníctve štátu. No a v roku 2012, 12 rokov dozadu, sa členom prezídia Fondu národného majetku stal Juraj Gedra, vtedy 26-ročný mladík z mladých sociálnych demokratov. Táto fotka je z nejakého článku, že dostal lacné bývanie. To nie je podstatné. Podstatné je, že 26-ročný človek sa dostal, bol nominantom Smeru do predstavenstva Fondu národného majetku, ktorý v tom čase spravoval majetok za vyše 2 miliardy eur. A tento pán Gedra tam teda bol niekoľko rokov. A napríklad v roku 2016 mala spoločnosť MH Management, už bola teda vtedy premenovaná, to je ten pôvodný Fond národného majetku, ktorému patrili kúpele sliač, na účte vyše 30 miliónov eur, konkrétne 32 miliónov eur bolo na účte bývalého Fondu národného majetku, terajšej premenovanej na firmu MH Management a vlastníka kúpeľov sliač. 30 miliónov mali na účte, mohli začať s rekonštrukciou kúpeľov. Ale nie, kúpele nechali ďalej chátrať, preto lebo mali dôležitejšie použitie pre tieto peniaze a síce ich ukradnúť. A to najmä dvomi významnými položkami. 19 miliónov eur dostal za svoje právne služby pán doktor Radomír Bžán. Najprv chcel 77, ale to už bolo aj na smeracké žalúdky zjavne priveľa, tak potom to veľkoryso znížili na 19 miliónov. Čo je zaujímavé na tejto veci, tu išlo o spor o vodnú elektráreň Gabčíkovo s talianským Enelom, kde talianský Enel žaloval štát, ale on žaloval štát tak, že žaloval MH Management a zároveň, teda bývalý Fond národného majetku, a zároveň žaloval ministerstvo hospodárstva. Dva subjekty žaloval naraz. Ministerstvo hospodárstva platilo za
právne zastupovanie v tejto veci 200 000 eur a MH Management, ktorý mal tých 30 miliónov na účte, platil sumu, ktorá je 100-krát vyššia, platil 19 miliónov. Ďalších 8 miliónov dostal za svoje právne služby pán doktor Renát Dvorecký za to, že si vypočul rozsudok v spore, ktorý bol v tom čase už vyhratý a ktorému Juraj Gedra, tento pán je mimochodom dnes šéf úradu vlády a v tom čase ešte zjavne mladý sociálny demokrat, takže za to, že Juraj Gedra osobne podpísal novú objednávku na zastupovanie v inom spore, to bol spor so spoločnosťou Port Service na 8 miliónov, no tak tu odišlo 8 miliónov. Len pre porovnanie, štát dal za jednu jedinú návštevu súdu 8 miliónov a to je viac ako stál 6 mesiacov Dubaju, kde sa, na ktorom sa podielala tak dokopy stovka ľudí. Šikovní smeráckí nominanti, páni Bačík, pán Šamaj a už spomínaný Juraj Gedra, toho času šéf úradu vlády, sa postarali o to, že MH Management, nástupca Fondu národného majetku, bol za 3 roky prakticky bez peňazí. Po slovensku sa tomu hovorí vytunelovaný. Koncom roku 2016 mala štátna spoločnosť MH Management na účte 32 miliónov eur. Rok neskôr, koncom roku 2017, už iba 12 miliónov eur. A ďalší rok neskôr, v roku 2018, už iba 4 milióny eur. Takto tam sa tratili peniaze a vieme, kam išli. Išli na právne služby Bžánovi 19 a Dvoreckému 8 miliónov eur. No a obzvlášť tých 8 miliónov eur pre advokáta Dvoreckého je smerácke svinstvo na pohľadanie. No a teraz niekoľko základných faktov. Poprvé išlo o spor so spoločnosťou Port Service. Tento spor sa vliekol od roku 2002. A posledné 4 roky pred tým doktorom Dvoreckým zastupovala spoločnosť MH Management a predtým Fond národného majetku advokátska kancelária Eker Kahn. Ani táto nebola lacná, za 4 roky dostávala mesačne, počas 4 rokov dostávala mesačne 125 000 eur, to je dokopy 6 miliónov, aj to už je za 4 roky veľký peniaz. No ale aspoň vyhrávala. Vyhrala spor, tento spor na okresnom súde, v júli 2015 vyhrala na krajskom súde. Ale žalovaná firma Port Service sa odvolala a advokátska kancelária Eker Kahn vypracovala dovolanie na najvyšší súd Slovenskej republiky. Spor pokračoval, ale pre štát sa vyvíjal dobre a začiatkom roku 2016 bol prakticky vyhratý. Po 4 rokoch doťahovania sa, predtým tam bolo ďaleko viac ešte peripetií, to nebudem teraz rozoberať. Každopádne posledné 4 roky od 2012 do 2016 zastupovala advokátska kancelária Eker Kahn za 125 000 eur mesačne štát a teda ten spor nakoniec vyhrala. Už bol vyhratý. Začiatkom roka 2016 bol vyhratý. No a čo sa stalo po voľbách v roku 2016? Pán Juraj Gedra zrušil zmluvu s advokátskou kanceláriou Eker Kahn, ktorá na tom spore robila 4 roky, a on osobne podpísal zmluvu s advokátskou kanceláriou doktora Dvoreckého na 8 miliónov eur. 8 miliónov eur. A tento pán Dvorecký mal teda veľmi ľahkú robotu, za to ale kráľovsky platenú túto robotu. A síce advokát Dvorecký prevzal zastupovanie v spore so spoločnosťou Port Service v momente, kedy sa už iba čakalo na vynesenie rozsudku na najvyššom súde. Advokát Dvorecký prišiel na najvyšší súd, vypočul si rozsudok
A za tento úspech, za to vypočutie, za jedno vypočutie, jedna jediná návšteva súdu, vystavil faktúru na neuveriteľných 8 miliónov eur. 8 miliónov eur za jedno dobedie, a možno pobedie, nevieme. Každopádne nebolo to nič dlhé, lebo to on išiel len vypočuť si rozsudok. A za toto skásol 8 miliónov. No, nejaký mladík zo Smeru, samozrejme, tomu tu nikto nedovolí ukradnúť 8 miliónov s nejakým Dvoreckým. Ja som si istý, že bez posvetenia týchto dvoch pánov, Roberta Fica a Petra Žigu, by takáto neuveriteľná zlodejina nebola možná. No a samozrejme, to bolo aj na tú dobu veľké svinstvo. Takže voči pánom Juraj Gedra, to je ten dnešný šéf úradu vlády za Smer, pánovi Bačíkovi, pánovi Šamajovi, bolo začaté trestné stíhanie. Predstavte si, v roku 2019 bolo trestné stíhanie zastavené, lebo skutok sa nestal. Z účtu MH managementu zmizne 8 miliónov za jednu jedinú návštevu najvyššieho súdu, ale skutok sa nestal. No a keď som ja ministroval, tak sme sa snažili samozrejme toto trestné stíhanie obnoviť a to sa aj podarilo. Tam v zátvorke vidíte, napísali sme list na generálnu prokuratúru vo februári 22, som ešte ja bol minister. V máji nám generálna prokuratúra oznámila, že tento prípad posúva na špeciálnu prokuratúru a tá nám v novembri 2022 oznámila, že trestné stíhanie obnovuje. No, samozrejme, ak by prešla táto trestná novela, tak bolo by toto celé, by už bolo premlčané. A špeciálna prokuratúra, ako vidíte, tu si robila svoju robotu, no tak jasné, že chcú ju tento pán tu naľavo, že chce špeciálnu prokuratúru zrušiť. A to je len jeden z tisíc prípadov, ktoré tá špeciálna prokuratúra rieši. No späť k tomuto, k tejto rozkrádačke. Takže 8 miliónov a podarilo sa na túto 8 miliónov rozkrádačku obnoviť trestné stíhanie a zároveň túto čiastku 8 miliónov, ktorá bola vyplatená za jedinú návštevu súdu, tak sa vymáha súdnou cestou od tých troch pánov, od pána Gedru, Bačíka a Šamaja. Uvidíme, ako tieto súdy dopadnú, ale toto je naozaj obrovská nehoráznosť. A toto sú peniaze, ktoré spolu s tými 19 miliónmi mohli byť už dávno, už pred rokmi použité na obnovu kúpeľov Sliač, lebo oni zmizli práve z tej firmy, z MH Management, ktorá vlastní kúpele Sliač. No ale poďme teda späť k tým kúpeľom Sliač. Dnes na účte, vďaka aj mne ako ministrovi, ale aj mojim nominantom na MH Managemente, a približne 2 roky MH Management viedol Luboš Lopatka, jeden z najschopnejších, aj najčestnejších manažerov v našej krajine. No, sa tam nazbierali peniaze, aj preto, lebo sme predali úplne nevyužiteľné, pre štát nevyužiteľné podiely v sadkách a tak ďalej, samozrejme všetko riadnou súťažou. Čiže za vlády Smeru stav na účte veľmi rýchlo klesal a za našej vlády veľmi rýchlo stúpal. Ten posledný stĺpec, 32, opäť je 32 miliónov na účte, to je 31. december 2023. To je teraz, 2 mesiace dozadu. Takže MH Management má, dá sa povedať, dnes na účte 32 miliónov eur. Môže začať, a tieto peniaze boli plánované a určené na obnovu kúpeľov Sliač, a môžu s tým dnes začať. Bohužiaľ, opäť sa začali diať zvláštne veci. Pani ministerka Sáková sa už stihla vyjadriť, že tých 30 miliónov môže ísť aj inám. Možno to plánujú dať na nejaké právne služby alebo na nejakú inú nehoráznosť alebo iným spôsobom opäť rozkradnúť. Každopádne mňa tieto články veľmi znepokojujú. Konkrétne tento je z 23. februára, čiže približne 2 týždne dozadu. A bola by veľká škoda, keby s tým klenotom slovenského kúpeľníctva, s kúpeľmi Sliač, keby sa s tým teraz už prestalo niečo robiť. Chcem ešte pripomenúť, za tie 2,5 roka, čo ja som bol ministrom, tak sme tie
kúpele začali obnovovať z prevádzkových peňazí, či už nové zariadenie izie, vymalované to tam je, udržiavané to tam je, tie kúpele ožívajú, každý, kto tam chodí a vie to porovnať, tak mi dá za pravdu, len samozrejme z prevádzkových peňazí neviete platiť veľkú obnovu. Tá veľká obnova, na ňu sme robili súťaž architektonickú, a bol tam určený víťaz v nejakom riadnom výberovom konaní, nejaká architektonická kancelária, a treba s tým začať. Treba začať obstarávať a treba začať renovovať jednotlivé budovy. Celková renovácia kúpeľov Sliež bude stať viac ako týchto 30, ale prejdú 2 roky, kým tieto peniaze dokážu rozumne minúť, a preto dá sa okamžite začať. Navyše, tie kúpele sa renovujú per partes. Jeden objekt za druhým, tam je asi 40 objektov, no tak nech zrenovujú aspoň tie, na ktoré majú. Takže chcem na záver vyzvať pani ministerku Sakovú, ale aj pána Žigu, ktorému teda sa hovorí, že tieňový minister a na ministerstvo hospodárstva rozhoduje on, a samozrejme aj pána Fica. Chcem ich všetkých troch vyzvať, aby opäť nepodľahli vábeniu peňazí a urobili jedinú správnu vec, a síce nech ich hneď začnú s rekonštrukciou kúpeľov Sliač. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, priestor pre otázky. Pozdravujem, Tobiáš Petre, Rádio Žurnál. Ministerstvo hospodárstva, tak súčasné vedenie nepopiera, že tam tie peniaze nie sú. Oni tam sú, tých 30 miliónov, ale dodáva, že to nie je údajne postačujúce na tú rekonštrukciu. Tak možno práve preto ten výrok pani Sakovej. Čo na toto hovoríte? Je to postačujúce, alebo nie je to postačujúce? Nie, 30 miliónov na kompletnú rekonštrukciu stačiť nebude, ale tak môžu spraviť jednak. Môžu spraviť aspoň to, čo vedia spraviť za 30 miliónov, lebo ako som práve hovoril, kúpele Sliači asi 40 rôznych objektov, aj dnes sú niektoré zatvorené, lebo príliš sú schátrané, tak môžu tie obnovovať, a na to tých 30 miliónov postačuje. Kúpele Sliač totiž sú teraz v riadnej prevádzke, čiže keď si vyberú jeden, druhý, tretí objekt, no však toľko, koľko dokážu za 30 miliónov vysúťažiť. Druhá možnosť je, že vláda, možno, že to bude ďalších 20 potrebných, celkovo možno, že 50 miliónov by na to stalo, samozrejme pri korektnom a poctivom obstarávaní, nie keď to budú obstarávať smeráci, alebo keď to dajú obstarávať Jánovi Počiatkovi, tak potom možno, že 100 bude potrebných. Každopádne, môžu s tým okamžite začať. Na svete je vybratý víťaz architektonickej súťaže, teda súťaže o architektonickú štúdiu, tá bola odovzdaná a podľa nej sa dá ihneď začať s tým, čo práve bude prinášať najvyšší prínos, tak to nech rekonštruujú ako prvé po slovensky, nech začnú zbierať najnižšie vysiace ovocie ako prvé. Dobrý deň, Prv televízie, môžem sa opýtať na to trestné oznámenie. Vy ste spomínali, že ste to teda obnovili potom, ako ste nastúpili na postu ministra hospodárstva. Ako na tomto trestné oznámenie, trestné stíhanie, máte informácie? Nemám, že ako mám na to reakciu? V akom je štádiu? Aha, to vám teraz neviem povedať, to je otázka na špeciálnu prokuratúru, tam je to od novembra 2022, čiže 1,5 roka, ale listom oznámili nám, že teda pokračujú v tom, a teda neoznámili nám, oznámili, viem, že oznámili ministerstvu, že v tom pokračujú, a ja neviem, rok a pol, či je dlhá, či je krátka doba a v akom je to teraz štádiu, ale je to určite vec, kde sa teda dá pokračovať, lebo tie fakty sú úplne jednoznačné. Viete, to nie je, že nejaká výpoveď Boh vie koho. Jednoducho Juraj Gedra zrušil existujúceho právnika, ktorý mal vyhratý právny spor, ktorý inkasoval za 4 roky 6 miliónov, a spravil to preto, aby podpísal zmluvu za jednu jedinú návštevu súdu s novým právnikom za 8 miliónov. To je tak evidentné, do očí bijúce poškodenie finančných záujmov štátu, že na toto bude existovať niekoľko paragrafov. Tu netreba žiadne výpovede, nič, stačí fakty. Toto, čo vám hovorím, teda aj Najvyšší kontrolný úrad mal kontrolu na spoločnosti MH Management a tiež dospel k hrozivým výsledkom. Čiže tu len treba konať.
Pán Sulík, ja by som sa chcel spýtať, a potom prečo štát, a teda v tom prípade, aj vy, keď ste boli ministrom hospodárstva, prečo ten štát tie kúpele, ktoré sú objektom tunelovania dlhodobého, prečo ich vlastne nepredáte? Na čo sú štátu? Kúpele priamo neboli tunelované, teda toto, o čom hovorím, jasne. To boli peniaze vyťahované zo spoločnosti MH Management, ktorá vlastní tie kúpele a mohli byť namiesto právnych služieb použité na kúpele. A teraz k vašej otázke, prečo ich štát nepredá, tak áno, aj to by bola jedna z možností, by sme sa o tom bavili na vláde, možno, že v roku 2020, keď sme čerstvo vznikli ako koalícia a tam teda bola veľká nevôľa tie kúpele predať. Bola dohoda, že nech si to štát nechá, že je to výkladná skriňa slovenského kúpeľníctva, nech to radšej pekne zrenovuje a nech to vlastní. No, už jedno, aké boli dôvody, toto bol výsledok. Ja som teraz tiež sa nesnažil pri každej jednej nezrovnalosti ísť do sporu. My sme chceli predsa fungovať, no tak keď som videl, že zvyšok koalície, menovite Veronika Remišová, Milan Krajniak a Boris Kollár boli za to, aby tie kúpele boli renovované, tak som si povedal, že v poriadku, tak ich zrenovujme. Už jedno, či predať alebo zrenovovať, niečo s nimi bolo nutné urobiť, lebo oni naozaj chátrali, tam už museli z tých 40, približne 40 objektov, ktoré sú na tom areáli, niektoré museli byť uzavreté, lebo už hrozilo, že padne plafón na hlavu a podobne. Ak dovolíte, ešte druhá otázka. Možno ste zachytili, že pomerne známa bezpečnostná konferencia Globsec sa sťahuje do susedného Česka, teda do Prahy. Čo na to hovoríte? Možno aký to dáva signál? No však títo tu sa už dlhšie snažili vyštvať, robili aj všetko preto. No tak je to škoda, že Slovensko príde v podstate o najvýznamnejšiu konferenciu, ktorá sa organizovala na Slovensku, že o ňu prídeme. Je to nielen najvýznamnejšia konferencia v oblasti bezpečnosti, ale aj celkovo všetkých možných konferencií, tak určite patrí k tým top konferenciám s veľkým medzinárodným dopadom. Bola to taká vizitka Slovenska, ale tak no, vládnu nám tu Putinovi priatelia. Mimochodom nerozumiem, prečo sa Robert Fico pozastavuje nad tým, že nemáme protivzdušnú obranu, však pred kým ju potrebujeme. My sme v NATO a Putin je náš najväčší priateľ, ktorý nás nikdy nenapadne, tak ako nikdy nemal napadnúť Ukrajinu. Tak ja neviem, čo sa pán Fico bojí, ale odbočil som od témy. Je škoda, že Globsec odchádza. Áno, možno, že by bolo ďaleko, to som si istý, že bolo by ďaleko rozumnejšie sa s nimi dohodnúť, keď sa im niečo nepáčilo na fungovaní Globseku, tak štát, ktorý tam prispieval finančne, mohol sa s nimi dohodnúť, že dobre, prispieme znovu, máme takéto a takéto podmienky. Ja neviem, možno, že niektorí hostia mohli, nemuseli vystupovať, niektoré body programu mohli, nemuseli byť a tak ďalej, ale rovno en bloc celú konferenciu vyštvať do Čiech je pre Čechy prínosom a pre nás stratou. To je niečo podobné ako so špeciálnou prokurátorom. Keď mali výhrady, či už k vedeniu, alebo k niektorým prokurátorom, tak mohli voči ním vyvodiť zodpovednosť, alebo najprv zistiť, aké konkrétne výhrady, ale kvôli tomuto rušiť celú špeciálnu prokuratúru, to je hlúpe a detinské. A ako ste aj tu videli, ja teda chápem ich, že sa snažia zachrániť si zadky, ale ako ste videli aj tu, tá špeciálna prokuratúra má zmysel, obnovila trestné stíhanie, ktoré predtým bolo zastavené, že skutok sa nestal. Pán Sulík, vy ste keď si nominovali ministra zahraničných vecí pána Korčoka, dnes ste si okuliare, ktoré sa stali predmetom virálnych videí. Teraz si ich mám nasadiť, či nechať dole? To na vás, ja. Ste si dali dolu, ale nie to sa chcem spýtať. Chcem sa spýtať, že však ako vy vnímate, akého máme súčasného ministra zahraničných vecí? Jo, aj viete čo, k tomuto sa určite o mnoho lepšie vyjadri napríklad náš Juraj Krupa a nepotrebujeme sa vyjadrovať ku všetkému. Ja na jeho mieste by som sa s ruským ministrom zahraničných vecí nestretol, ale a čo tomu predchádzalo, aké tam boli okolnosti, čo tam rokovali, to sú otázky na ľudí, ktorí sa v tom vyznajú. Tak nie sú žiadne ďalšie otázky, ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekne. Ďakujem, dovidenia.